Náš dnešný daňovo-odvodovo-sociálny systém je mimoriadne komplikovaný. Dnes máme 13 rôznych odvodov, niekoľko vymeriavacích základov, niekoľko rôznych stropov pre výpočet odvodov, 70 rôznych sociálnych dávok a celkovo, keď načítame všetky parametre systému, je ich 280. Parameter je v podstate tá premenná veličina v systéme. Keď napríklad máme daňový bonus na dieťa, ktorý je v určitej výške a vypláca sa, keď rodič zarába aspoň polovičku minimálnej mzdy, tak táto dávka má dva parametre. Je to tá samotná výška a druhý parameter je podmienka, že rodič musí zarábať aspoň polovičku minimálnej mzdy. Táto dávka má teda dva parametre. Zavedením odvodového bonusu sa daňový a najmä odvodový a sociálny systém výrazne zjednoduší. Počet dávok klesne zo 70 na 6, počet odvodov klesne z 13 na 2, počet vymeriavacích základov a počet stropov pre vymeriavacie základy klesne na 1. Toto všetko spôsobí, že počet parametrov klesne z 280 na 20.